No počuli sme sa, že máte dneska tie srdnice temperatúru, tak som prišiel s vami spraviť reportáž. A nekriči, ja nesem búcha. A ja tu strážim, ja sa nebojím. A to ty si ten bugar? Dámka, a to sa máte? Joj, dám. A co by si chcel? Zemáky, jablčka? Ako si žijete, babka? Joj, šijem, obšívam, vátam, ponožky, skipy, rytovresky a všetko, co susede potrebujú. Ale prosím ťa, povieš mi, co ty skipy, co to je za výrobek? Však tamten švrnúšek musí byť skrútený chuďákom. Keď môj starý žil, to bylo ináč. To byli trenierky, až po kolena. Tam si ten švrňuk vysel, jak cepi na hambalku. Však sem si ty trenierky aj upovala. A víš, jaké si měl v létě parádne kraťase? Susedám ti v oči nevyletěli, len sa vypytovali. Babka, kde ste kúpili také moderné kraťase? Ha, divčence, podľa známosti pod pultem, to ináč nejde. Babka, máte aj susedov a chodí aj ku vám? Periem. Však sem si kúpila tú astomatickú pračku. Vy vo vašom veku ste si kúpili automatickú pračku. Vy ste ju zabudli brať na potoku z piesok? Nezabudla. Tú astomatickú pračku mám, ale to musím ísť od automatickej pračky k prania na pistu, s pistem. Však už mám mesiac pokazenú. Babka, ako ste si žili so svojím manželom, pokiaľ žili? Oj, škoda reči. Dávno krpce otrepal. Chvála Bohu. Prečo ste sa doteraz nevydali? Nemám výber. Mám dvoch synu, domov je dôchodcu. Dostal som pozvánku na rodičovské združenie. Nevím, co vyvedli. Chuligáni akýsi. Ale babka, počul som takú správu, že sa chcete znovu vydať. No, chystám. A koľko má to váš nastávajúci? 75. Teším sa, lebo bych sa chcela dožiť dôchodu 1000 eur. Na čo by vám bolo toľko peňazí? No na omlatovací kúru. Pre koho, pre vás? Ale ne, pre toho nastávajúceho. Babka, a niekam chodíte? Varím. Ale najradši čaj, ten mi ešte neprihorel. Nalejem ti, je čerstvý. Pred včerom som ho navarila. A nalejem ti ho aj do rumu. Víš, aký je dobrý čaj v rumie? Babka, máte aj vnúčatá? Jo, zvieratá. A keď som byla mladá, mieva sem bohy. A vči majú bohy mňa. A vlastne, víš, co si myslí bohy, keď skáče z jednej polovice prdele na druhú? No, to teda neviem, stále mi to prezradíte. Keď nepreskočím, chcem prdele. Babka, ďakujem za rozhovor. A keď budete na ten dôchodok, ty si sa znovu prídeš? Prídi a budeme ťa občakávať aj s mojim starým.